V tomto videonávode sa pozrieme na to, ako si urobiť priehľadný obrázok. Môže sa to zísť napríklad vtedy, keď chcete umiestniť obrázok postavy na svoju web stránku, potrebujete orezať to okolie alebo teda pozadie za ňou, preto je dobre sa aj fotiť najlepšie pred nejakým jednofarebným pozadím. Taktiež priehľadnosť sa využíva napríklad pri tvorbe a úprave log, keď chcete dať logo do hlavičky stránky, tak aby nebolo nejaké hranaté štvorcové obdĺžnikové s pozadím, tak pekne to pozadie sa odfiltruje a ostane nám len nápis alebo nejaký ten znak toho loga v popredí. A ak viete aj upravovať v CSS, v štýlovaní web stránok, tak ho môžete potom ešte pekne aj podtieňovať, podsvietiť. Všetky úpravy budeme robiť v bezplatnom programe GIMP. A nakoniec vám ešte ukážem jednu feature, vďaka ktorej si môžete mnohonásobne zmenšiť veľkosť obrázku. Čo znamená ušetrené miesto na hostingu a ušetrené peniaze. Poďme na to. Najskôr si otvoríme web stránku gimp.org, odkaz nájdete aj pod videom, kde si stiahnete tento program a následne v ňom môžeme robiť všetky úpravy. No a tu už sme v programe GIMP. Začníme napríklad s tou úpravou postavy. Môžeme ju sem importovať klasicky Ctrl+V, ak ju máme niekde otvorenú, čiže importovaním, alebo si ju otvoríme cez súbor a otvoriť najlepšie ako vrstvu layer. Vyberieme si danú postavu a otvoriť. Mám tu nejakú fotku z pražskej zoo, tak dajme tomu, že chcem túto siluetu dať niekde na, ja neviem, na stránku do loga, kde budem hovoriť o tom, ako som fotil papagáje. Tu sa treba hlavne zorientovať v tom, že tu na vľavo máme nástroje, ktorými fotku obrábame. Tu vpravo máme zoznam obrázkov, respektíve vrstiev, ktoré budeme používať. A tu je obrázok, na ktorom sa priamo robí. Tak, teraz chceme orezať túto fotku, respektíve chceme orezať túto siluetu, aby sme ju mohli použiť tak, že miesto tých stromov budeme mať iné pozadie. Urobíme to cez nástroj lasso, ktorým môžeme začať tu na rukáve. Vyklikáme okraje danej fotky, najlepšie čo najkratšie od seba, aby sme pekne vybrali aj záhyby. Ak na to nevidíme, môžeme sa približiť cez Ctrl a koliečko myšky. Tak ja to vyklikám. No a keď už sa vraciam späť do úvodnej pozície, tak keď dokliknem do pôvodnej bodky, kde som začal, tak sa mi pekne označí celý ten výber. Následne našou úlohou vybrať všetko okolo tej fotky, aby sme to mohli odstrániť. Na to môžeme použiť klávesovú skratku Ctrl+I, čo je inverzný výber. Teraz vidíte, že začal sa pohybovať ten pásik. Znamená, že je aktívny. Čiže teraz je aktivovaná zóna od toho pásiku po moju siluetu. Jediné, čo teraz treba urobiť, je aktivovať v danom obrázku alfa kanál. To robíme tak, že tu vpravo na vrstve klikneme pravým tlačítkom a vyberieme alfa kanál. Je to kanál zodpovedajúci za priehľadnosť v danom obrázku. A následne stačí stlačiť delete a odstráni sa nám dané pozadie. Tak, a pre ukážku, ako môže vyzerať tá fotka na nejakom inom podklade, dajme tomu, že záhlavie stránky, na ktorú chcem dať celú fotku, je červené, tak pre ukážku som si pripravil červené pozadie, hej. Vyzerá to nejako takto. Vidno, že ten prechod je taký plynulejší, nie sú tam nejaké väčšie vady na tej fotke, na to, že je dosť malá, je to celkom dobré. Následne stačí dať už iba, toto si vypnem, v tejto priehľadnej verzii stačí dať iba uložiť ako, vybrať si, tam to chceme uložiť. A čo je veľmi podstatné tu kliknutím na výber typ súboru si vybrať najlepšie formát PNG, to formát, ktorý podporuje ukladanie priehľadnosti. A následne stačí dať uložiť, exportovať, ak sú tam viaceré vrstvy, sa zlúčia a uložiť. A teraz ideme upraviť logo. Opäť si ho otvoríme a teraz môžeme vidieť, že tu máme pozadie jednofarebné, ktoré som niekedy na začiatku spomínal, že je dobré mať
aj pri fotkách, lebo sa dá oveľa jednoduchšie odstraňovať. Nemusíme vyberať tým lasom všetky tie okraje, tuto by sme sa teda narobili. V tomto prípade použijeme nástroj tejto čarovnej paličky, alebo čo to je, ktorá urobí to, že vyberie všetky časti obrázka, ktoré sú farebne príbuzné. Túto príbuznosť alebo jej škálu môžeme ovládať tu na. Keď dáme menší rozsah, tak nám vyberie, keď klikneme napríklad na to koliečko, vyberie nám len farebnosť tej šedej, ktorá je v koliečku. Vidíme, že to horné koliečko nezobralo, lebo tá farebnosť tej šedej je zjavne iná a nie je už v rozsahu, ktorú sme tu nastavili. Ak dáme ten rozsah väčší, tak keď kliknem do toho koliečka, tak je vidno, že už vybralo aj to koliečko nad ním, nakoľko rozsah tej šedej je už zjavne v tej škále, ktorá je tu nastavená. Ak dáme ešte väčší rozsah, tak keď vyberieme ešte väčší rozsah, vyklikneme si to, tak vidíme, že tentokrát nám už zobralo aj písmo, šedosť písma. Opäť jediné, čo treba urobiť, je invertovať tento výber, aby nám označilo teda všetko okolo, čiže tú modrú okrem tej šedej, čiže Ctrl-I, vybrať si zmenu, pridať alfa kanál daného obrázka, respektíve tej vrstvy a následne delete, odstrániť pozadie. Daný obrázok môžeme uložiť a použiť na stránke, kde sa nám do obrázka vnorí pozadie, ktoré máme priamo na danej stránke. No a nakoniec si ukážeme spomínanú fičúru, alebo teda vychytávku, alebo jednoducho dobrý nástroj, ktorý spraví to, že nám zmenší objem vytvorených obrázkov, čím ušetríme miesto na hostingu a tým v podstate aj peniaze. Otvorte si stránku tinypng.com, link nájdete aj pod týmto videom. Potom kliknete na nahratie tých obrázkov, ktoré ste vytvorili. Čiže máme tu tieto dva obrázky, logo aj tú siluetu. A keď ich nahráme, tak tento nástroj ich automaticky zmenší a aj nám ukáže, do akej miery zmenšil pôvodný obrázok. Čiže tu vidíme, že sme získali ako keby priestor na ďalšie dva rovnako veľké obrázky. Tu je to tak nejak podobne, dokonca ešte viac. Následne si to stačí dať uložiť tieto dva obrázky a uploadovať na stránku. Hurá, ušetrili sme miesto, máme priehľadné obrázky, môžeme ísť spať. Alebo si narcisticky upravovať ďalšie svoje fotky. Ak sa vám páčilo toto video, zdieľajte ho hlavne ľuďom, ktorým sa môže hodiť. Pre viac návodov sa prihláste nižšie pod videom na odber ďalších videotypov. Majte sa, krásny zvyšok dňa.